Ženský hlas ovládá tvoj nervový systém. Tak potom sa čuduj, že máš puls 120. Ale naopak aj ukludňuje. Rytmus a tón hlasu ti napovie, či je bezpečie, alebo či sa blíži nejaké nebezpečenstvo. Jemný ženský hlas dáva signál tvojmu mozgu, že je všetko bezpečí a aktivuje tú časť, ktorá ukludňuje. Vďaka tomu sa podporuje sociálne spojenie, znižujú sa pocity úzkosti, znižuje sa puls. Vedie k nižšej srdcovej frekvencii. Jedna štúdia dokonca dokázala, že ženský hlas sa spracováva v tej časti mozgu, v ktorej spracovávame hudbu. To je ten dôvod, prečo sa vieme ukludniť. Dokonca tá istá štúdia dokázala, že jemný ženský hlas ukludňuje mužský vagus nerv, ktorý je zodpovedný za kľudovú fázu. Teda zníži im pulzovú frekvenciu a navodí pocit pohody a kľudu a zníži pocity úzkosti. Ale záleží na tom, čo tá žena chce a akým tónom sa s tebou baví. Či ti ten puls zvýši alebo zníži.